Čaute, volám sa Mišo, mám 19 rokov a som študent a popri tom sa venujem gastronomii a varím z jednej najvýchodnejších reštaurácií v Bratislave. Za ten čas, čo tomu venujem, som už stihol variť v rôznych popredných reštauráciách v Európe, ale čo som najviac hrdý, bola konánska reštaurácia Noma, ktorá bola ocenená ako najlepšia reštaurácia na svete za posledné 2 roky. Myslím si, že vrcholová gastronómia je plnohodnotné umenie a ako v každom inom umení vám je stačí len talent. I try to find myself, I try to move on, don't know where I am, please carry me home. I try to find myself, I try to move on, don't know where I am, please carry me home. Mojím veľkým snom je mať reštauráciu, ktorá bude určovať nové trendy. Bon appétit!